Som musela toto upratovať túto skrinku. Mne sa to zlomilo. Aj to prilepím. Pozvánku. Takú Wednesday. Čo ešte? Strúhatko. My sme kúpili strúhatko, ale neviem na čo. Keď ho tu mám. Paličky, čo sa mi od toho zlomili. Máme som sa zlakla. Toto, to je od Kinderka, veľkého. Niečo ešte, to je nejaké vajíčko, to nič není. Takáto loptička od golfu. Toto. To je dvojka. Gumička tam je ešte, tá, čo môže zobrať vlasy. A toto, neviem čo to je. Nič také. Ešte mám toto. Toto je na malovanie. Potom mám k tomu aj toto. Ja už to nemalujem. Malujem, ale nie